Momentálne mesto pripravuje osvetlenie areálu BMX, ktoré navštevujú všetky generácie od najmenších detí na odrážadlách po seniorov z toho dôvodu, že dokážeme vylepšiť podmienky v jesenných a jarných mesiacoch. A toto celé sa podarilo mestu získať finančné prostriedky približne vo výške 60 000 eur. V marci sme začali s budovaním nového skateparku. Bude to jeden z najmodernejších skateparkov a mňa nesmierne teší, že takéto športovisko vyrastie v našom meste, pretože skateboarding patrí medzi olympijské športy. U nás na nábreží sa vyskytuje najväčšia koncentrácia športovísk, či už skatepark, na ktorom práve stojíme, alebo pump track, kde sme sa boli pred chvíľou pozrieť. Každé športovisko potrebuje v čase nejakú starostlivosť, obnovu a tak ďalej. Robí sa či už na pump tracku nové osvetlenie, či už úplne kompletne nový skatepark, teraz technologická novinka na plavárni. Nezanedbávame, rozvíjame, nech máme v našom meste ďalšiu olympijskú medailu.